Tak, ja tu vítam pri výklade kariet na mesiac august znamenie Baran. Baran, ideme sa pozrieť, čo chcú vám karty povedať. A ako energiu mesiaca august som vám vytiahla tarotovú kartu, ale máte tu dve, lebo vám vypadli dve karty. Takže ten tarot vám chce teda odkázať. Z hodou okolností sa to týka hojnosti, materiálneho zabezpečenia. Čiže ten august bude asi pre vás prioritný v tej práci, v tom zabezpečení. A je to páža pentaklov a kráľ pentaklov. Čiže pre vás tu budú nové príležitosti, nové možnosti, ktorých sa máte chytiť, alebo máte niekde proste začať, aby ste sa dostali k tomu vrcholu. Tam, kde už budete potom žať ten úspech, tú hojnosť, tie financie, ale najprv to od vás bude barani chcieť, aby ste sa niečo nové naučili. Čiže od nejakého úplného základu až k tomu vrcholu asi musíte prejsť nejakou cestou. Hej? Čiže toto bude tá energia, ktorá sa od vás bude vyžadovať, aby ste sa vlastne týmto smerom uberali. Ak možno máte pocit, že by ste chceli nejakú vyššiu pozíciu alebo niekam vyššie dospieť, tak tie karty vám hovoria, že v prvom rade sa musíš niečo naučiť, aby si dosiahol to, čo chceš. Ten vyšší vrchol, hej, vo svojom živote. Aj čo sa týka možno pracovných vecí, financií alebo celkového toho úspechu. Čiže každý musíme začať od úplnej nuly, od niekde dolu, aby sme si zaslúžili to, čo má potom prísť, ten úspech alebo ten životný úspech. Takže toto sú tie vaše energie alebo odkaz teda pre vás, ako to máte pojať alebo poňať v tom auguste. Ideme sa pozrieť, čo vám chcú karty povedať v pracovnej oblasti na ten august. Takže takto. No, presne máte tu ten úspech aj v tej pracovnej oblasti, barani. Máte tu ako keby vyhliadky na lepšiu pracovnú pozíciu, na vyššie miesto, ale niekde sa môžete cítiť ako keby zastavený, uväznený a zväzuje vás tam určitá vec, cez ktorú sa neviete možno preniesť alebo neviete odísť odtiaľ. Čiže to je možno to spojené, čo som hovorila, že asi musíte si prejsť určitou cestou a tú cestu tu aj máme, hej? Len vy máte pocit, že asi by ste sa mohli niekam dostať rýchlejšie, ako je to naplánované. Čož ale asi to tak jednoduché nebude. Sú to len také vaše ilúzie. Dobre? Čiže neklamte samých seba, že to zvládnete rýchlejšie, ako je potrebné. Potrebujete na určité veci, na určitú zmenu vo svojom živote, čo sa týka tej práce alebo tých financií, prejsť nejakou cestou, kde sa naozaj budete učiť a získate tie vedomosti, aby to potom bolo pre vás jednoduchšie. Pretože tá cesta tu je naplánovaná pre vás, hej? A tie vyhliadky sú pre vás veľmi pozitívne. A máte tu možnosť naozaj postúpiť na nejakú lepšiu pracovnú pozíciu alebo sa dostať k niečomu, po čom túžite a máte tu aj ten úspech. Ale pokiaľ nedodržíte ten postup, barani, tak zostanete vysieť tam, kde ste. Tam vás to bude držať a nepustí vás to. Stále vás to bude ako keby vracať naspäť a bude vás to nútiť, aby ste si prešli vlastne tým naplánovaným alebo tou plánovanou cestou, ako to máte urobiť. Lebo naozaj je to taká zviazanosť, ako keby ste prišli niekam a teraz neviete čo ďalej a zostanete stáť. A to je práve to, že vám tu bude chýbať to jadro, cez ktoré ste si mali prejsť, alebo kde ste sa mali niečo naučiť, aby ste dokázali tu nafungovať. Hej? Čiže nechajte sa viesť tým, ako to má byť, ako to je naplánované možno zhora, alebo ako vám to bude plánovať niekto iný, alebo aj keď ste naozaj sami, že podnikáte, učte sa, dajte si na to čas, aby ste tomu rozumeli, aby ste potom nestagnovali, keď naozaj dosiahnete nejaký vrchol a prídu nejaké záležitosti, ktoré budete musieť riešiť, aby sa tam nebudete vedieť pohnúť.
Takže všetko je to o tom, že človek sa celý život učí. Je to potrebné. Čo sa týka vzťahov, barani, nemáte to tu úplne také ružové. Skôr by som povedala, že to tu máte také do fialova, až do čierna. Niekto tu je veľmi smutný. Až by som povedala, že cítite takú prázdnotu sami v sebe. Nie ste tu šťastní barani, proste nepociťujete tú energiu šťastia alebo energiu lásky. Toto vám tu chýba. Moc používate hlavu, čo sa týka vzťahov, moc premýšľate a toto vám možno potom neprospieva. Skúste sa riadiť srdcom, pretože toto tu nevidím. A je možné, že vám tu niekto nejak ublížil, hej, v tých vzťahoch. Nemusí to byť len partnerský vzťah, toto môže byť kľudne aj vzťah priateľský alebo ľudí okolo vás. Je možné, že tiež máte okolo seba ľudí, ktorí vám troška odoberajú tú vašu životnú energiu a vy potom takto fungujete, že proste nevládzete, ste unavení. Ale moc vám pracuje hlava. Dajte si od tohto oddych. Zostaňte možno chvíľku ešte sami, lebo sami tu aj ste, vy sa tak aj sami možno cítite, ako keby ste nemali takých tých pravých priateľov okolo seba. Máte pocit, že máte stále ľudí, ktorí, keď za vami prídu, tak z nejakého dôvodu, že to nie je len tak, že to je z čistého priateľstva, ale že proste od vás niečo možno potrebujú. Hej. Toto vám uberá potom aj tej energie, aj takej životnej energie do toho, takú chuť do života to nemáte, tak by som povedala. Chuť do života a stagnujete tu veľmi. Stojíte na jednom mieste, stagnujete vo vzťahoch. Možno, že niektorí chcete, ale toto skôr mi príde, že moc rozoberáte veci, ktoré možno ani nemusíte. Zaoberáte sa vecami, ktoré nemusíte vôbec riešiť, pretože sú pre vás nepodstatné. A tým pádom si tu potom brzdíte tie ďalšie možnosti. No, takže skúste sa zamerať na toto, ako reagujete vo vzťahoch, alebo aký postoj máte k tým vzťahom. Či to moc príliš neberiete si k srdcu, keď aj niekto sa taký k vám dostane a vy si to potom tak moc beriete k srdcu a toto vás zraňuje. Kašľujte na to, proste choďte ďalej, hej. Aj tak s tým nič nerobíte. Ľudia tu vždy budú takí, akí sú. A nikoho nezmeníte vy, môžete zmeniť len samých seba a svoj postoj k tým ľuďom. No, čo sa týka zdravia, tiež si myslím, že toto máte úplne fajn. Pozerám, či tu nie je niečo, čo by... Tu si budete musieť niečo obhájiť. Počkajte. A môže byť, že niečo z minulosti sa vám môže preukázať a budete musieť s tým troška to znova ako keby riešiť. Hej. Nejaké choroby, ktoré ste už prekonali, nejaké zdravotné problémy, ktoré ste už prekonali barani, tak sa tu môžu znova objaviť u vás. A môže sa to týkať aj ženských vecí. Čiže tu by som povedala, že po tej ženskej stránke sú tu ale aj po tej mužskej stránke tu vidím. Takže skôr to poviem tak, že ženské veci, mužské veci, ktoré ste riešili, ktoré sa vyriešili, môžu sa znova teraz ozvať a ten august vás ako keby prinúti ich znova riešiť. Sú tu nejaké začiatky, ale nebude to až také strašné, hej? Čiže sú to len možno nejaké prechladnutia, močové cesty, ženské veci, mužské veci, že budete potrebovať len vyšetrenie, skontrolovať to, takže nebojte sa toho, ale naozaj sem niečo môže takéto prichádzať, barani. Dobre, takže na to si treba dať pozor. No a čo vám chce karta zo zvieracieho
Lenormandu odkázať. Máte tu kartu skunka, čiže buďte si vedomi svojej hodnoty. O tomto vlastne rozpráva táto karta. Preto vám možno posiela aj toto zvieratko, ktoré si je vedome samého seba. Obraňuje si ten svoj priestor. A to by som skôr možno zase pozrela sa na tie vzťahy. Hej? Že sa nemáte nechať ovplyvňovať inými ľuďmi a tým, ako k vám pristupujú, máte byť sami sebou, ale máte si zároveň chrániť ten svoj priestor a takú tú svoju istotu, ten svoj pokoj a ukázať tú svoju silu. Nie je to zraniteľnosť, ale tú svoju silu ukážte, barani. Hej? Čiže vedomí si byť svojej hodnoty, toho, čo dokážete. Lebo ak naozaj sa necháte ovplyvňovať negatívnymi názormi alebo negatívnymi myšlienkami ľudí, tak potom tá vaša hodnota klesá, aby sa ju bojíte preukázať alebo dať navonok a tým pádom idete do strachu a idete do tých negatívnejších energií, kde sa preukazujú tie strachy. Hej? Takže buďte sami sebou a ochraňujte si svoj životný priestor, ale aj ten priestor okolo svojej energie, aby vám neunikala, lebo tu nás ste to mali. Tu je tá energia, hej? Tu máme niekto kradne. Veľmi ste energeticky nízko barani, podaktori. To tu máte naozaj. Nič vás tu neteší. Toto je to. Nič vás tu neteší. Aj niečo môže, ale skôr ste takí, že neviete nájsť to práve šťastie. Také, že sa uvoľníte a teraz si poviete, že život je krásny, hej? Takže tak, no dobre. Takže to bolo pre vás. Barani, ja vám želám ešte pekné leto, pekný august, majte sa krásne, dovidenia.